Pani Darina žije s priateľom, dcérkou a ich spoločným kamarátom v malej záhradnej chalúbke. Nie je to veru žiadny luxus, ale ako sami tvrdia, majú aspoň strechu nad hlavou. Vďaka ich ochote vám teraz môžeme ponúknuť trochu netradičný vianočný pohľad do súkromia ľudí bez klasického domova. U mňa sú Vianoce v prvom rade. Musí byť obrus, všetko a každý si musí zasadnúť aj za ten stôl. Či sú to kamaráti alebo priateľ, to je jedno. To je jedno. Každý má svoj tanier, všetko je na stole položené. Riady sa umývajú až potom, keď sa skončí večera. Až tedy. Pre naše Vianoce sú oblátky s medom, pukance, kapustnica, šalát a ryba. Pukance, to vám chcem hlavne povedať, s makom, to ja si nedám odpudiť. U nás je to tradícia. Alkohol bude taký, že iba na prípitok. Na prípitok bude. Nič viac. Chceli sme vidieť, ako vianočné prípravy u bezdomovcov prebiehajú. A tak sme pani Darinu požiadali, aby zrealizovala svoj obľúbený štedrovečerný recept – kapustovú polievku. Upražím si olej, dám si cibulu, dám si domácu klobásu a dám si potom až ku koncu kapustnicu, ochutím si to, dám iba štipku soli. Tá kapustnica musí byť mäsová a vianočná. Ale do toho sa to nezmestí. Ona mi žetka pokazí len kruhu. Nebuď prečná. Ty mi žetka musíš pokaziť. Ale to tam nezmestíš. Zmestím. A prečo máš moje štapky? Lebo. Ty hlúpania sprostá máš. Ty robí to takto. Ty nevieš, ako to sem. Ja ti nahám, bude si to sama zdobiť. Ožratá svíňa. Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Gazdina aj so spolubývajúcim sa onedlho počas nakrúcania vytratili, s tým, že musia priniesť vodu na varenie. Ako si pridlho sa však nevracali. A niekedy aj do rána ma tu nechá. Išla si trošku piť, si dá niečo, pivo alebo rum alebo čo. Probe si asi dá rum a potom pivo a potom nabere vodu a príde sem. Po hodine čakania začalo byť aj malej Jolanke dlho. Napokon sa rozhodla, že pôjde svojim blízkym naproti. Však má červené oči. Ešte dostaneš, ešte raz chytíš sekeru do ruky, tak ti ruky doľa. Však to je na nej vidno. Ako v tomto roku, tak po celý rok. Ako sa hovorí, keď príde január.